ďalšie video. Dneska to bude z hry Minecraft Pocket Edition. Hráme to na tablete. A teraz sa ma pýtate, prečo hráme. A prečo som nepovedal hrám? Lebo je to so mnou Alex! A rovno sa pustíme na náš svet, kde sme si len tak stávali. Tak, Slasher, už ma pozvieš? Dobre. Viete, dobre. Vidíte, tu je Alexov skin. Tu máme takú našu základňu, že sme si len tak blbosti postavili. Tam iba povyhadzujem do koša. No proste do Áno, vody. to sme my sami postavali. Nám to niekoľko trvalo a moc dlho. Slasher, ty si postavil túto veľkú bránu, že? No, lebo si dobrý majster sveta. Tak ja vám ukážem. Keby si získal zlatú cenu. Toto je to, čo sme stavali. Ty si dal tú farmu? Hej. Toto je Alexova väža, je to hnusné. Takže... No ja to ešte zväčším. Neviem, čo tu robíš v pongi, ja tak zničíme. Ja toto som chcel postaviť farmu pre kurky. Potom sa mi... Tak môžeš postaviť Slasher. Keď postavím tú farmu pre kurky, A čo tu robí táto ovečka? Neviem, ale ja idem postaviť tú farmu. Je ale fakt divná. No čo čumíš? No by som to tak postavil. Slasher? No? Našel som jaskyňu. Dobre. Tak tu si dáme nejaký blok ešte. Toto má byť ako naša baňa, táto jaskyňa. Nie. Pod tými našimi zadnými dverami. A tu som, a tu je jaskyňa. Slasher. Dobre. Tak. A dobré je, že tu máme potok. Tu si dáme vajíčko. Také vajíčko slepice. Hej, a tu dáme kurky. Na čo tu je voda? Oni nám utečú. Neutečú. Zo spodku. Tak ja to ešte dáme zo spodu. Tak oni sú malé. Čo tie kurky hnusné. Tak, tam sú kurky. Toto som len taký stran, takú blbosť urobil. A teraz ideme proste to celé preskúmať úplne za kríž. Ukážem vám to úplne z každej strany. Potom môžeme... Ja zabíjam ovečku. Takže sú tu dva vchody, aby ste sa dostali dovnútra, ale keď chcete ísť von, sú tu 3 vchody. Tuto hneď na začiatku sú tu priviazané nejaké zvieratá. To je pasco, tu je koň a tu je ovca. Toto sa vôjde dovnútra. Toto už to je. Tu je taký mostík a tu je taká rieka. Tu je taký mostík, tu máme vodu, tu je tá farma na presne. Zdechni ovečka. Tu máme, tu je tá borová väža, čo Alex postavil. Buď tichá. A toto je už druhý. Slasher. A to je druhý východ. Takéto dvere. Uvidím nezabí tú ovečku, ona je nejaká nesmrteľná. Ani sa nehýbe. Alebo to bolo. To prti. Kde je? Tá, Ja nevidím. za tebou vedľa. Nevidím žiadnu. To zadíba nebe buldo. Nejaké seklo. Tu. Kde? Tu, kde som ja. Ja nevidím. No ja nevidím. Nevidím iba, že sekáš. Wow. Ty si postih.
Kto tu zničil? Musíme zastavať. Ja to debila. Aj ty mňa. A tu je ďalšia ovca. Tak. Teraz som dostal nápad. To si dieľaš vpredo, kde sú naše zvieratá. Spawneme si tu koník trochu nám dovnútra. Slasher? No. To si to ty? Nie. Spawneme si tu Čo také... zabudné zvieratá? Tu máme jedného konia, dobre. Jeden nám zničil zvierat. Dobre, ešte sa mi zdá, že by tu mal byť taký iný A koň. nebol si to ty? Nie. Slasher? Nie. Teraz budem nájsť ešte neviem, či ho tu nájdem. Dúfam, že tu bude. To je Enderman. To si ďalš prdel! Ty tu ten zombického konia? Tak máme tu dva kone. Skeletonového a zombikového. Dela si prdel? Nie. Čo to je za sráču? A potom by tu mali byť ešte nejaké nové moby. Ešte si tu musíme dať jedného moba. A to je villager. Áno. To je malý. Oni sú hlúpi. Poď ich zabiť, oni sú otravní. Nie, nechaj ich tam. Nech sú tu. Ale ak vidíte, diváci, ja mám taký policajný skin. Teraz sme... No ale hore na hlave mám creepera, tak čo červeného. Toto som nedokončil. Tuto som vlastne takú obrovskú stenu staval okolo celého. Tak to som hovoril. A som to nedokončil. To je taká Ja idem hore na strom. Sa pozrieť z diaľky. Do faka. Kde sú tie dvere? Dvere sú u knihovny. Tak. Ja som spadol do vody. Tu máme ešte vnútro. Čo tu deláš? Čo tu deláš? Majte mňa, znič ten blok. Alex je taký tu najslúha, lebo všetko mi nosí on. Čo mi len zachce, tak to mi donese. Počul som niečo vo vode. Tu si deláš prdel. Tak. Tu máme nejakých skvidov. Tak diváte mi úplne vysoko, tak takto to nejak vypadá z výšky. To Alex tu našiel. Proste hen taký divný a toto je ten dole. Je vlastne tam bol taký otvor tam bol a my sme to tam zastávali. A tak. A takto sme to v takej džungli našli. Áno, lebo som to našiel. Ja A všetko... ak by ste chceli, tak sa môžeme ísť pozrieť aj na Alexov server. V ďalšom dieli. No áno. Ale musíte tu dať aspoň. To bola iba taká ukážka. Sakra tam zombíkový komedita. Počkaj, ja ho musím dať na LAN, aby neušiel. Keby ste poznali, čo je Freddy, tak ja som postavil tú budovu. V druhom videu neviem, jak to bude vypadať. Ja dúfam, či si v druhom videu užijete. No, a tak, čo Slasher? Neviem, ešte chvíľku necháme iba tohto konia musím dať sem. Čo je nerúč. Je rúžbučka. To konia nejde privrácať o lano. Tí dedinčania sú hlúpi, ja som zabil toho malého, ale oni museli jesť, dal som mu headshot. Prečo si ho zabil? Ja som nezabil toho malinkého, Toho veľkého? tak to neviem. A kde je? Tralalalala. Ty sa ho zabil. Nezabil. A Nezabil do prstí. kde je? Tu je za tebou. To máš šťastie. Máme
Jak zabijem koniu. Ty nezabíjaj. Urobíme si takú záhradku hore. Tam, kde je hlína. Tak, toto bude na chvíľu z tohto videa všetko. Bolo to by taká blbosť úplná. Len také na ukážka, že aký svet sme našli. Strašne také zaujímavé miesto je toto, že tuto boli také kopce všade okolo toho a to bola ako taká oáza. My sme si to takto predstavali. A tuto sme dali dvere a tak sme to zastavali tu celé. A tak toto bude asi všetko z tohto videa. Ja sa teším pri vás na ďalšom videu. Nezabudnite dať like, odber a hrajte v mene Božom. Čau.